Nachádzame sa na východnej D1, zhruba na 383. kilometri. Sme 24 hodín po ťažkej autonehode dvoch kamionov, ktoré tesne po náraze splkli, zhoreli do tla. Zjednodušene povedané, vpiekli sa do vozovky. Trvalo zhruba 8 hodín od momentu nehody, kým bolo možné vôbec začať s odstraňovaním vrakov. V jednom z kamionov bol 18-tonový oceľový zvitok, ktorý bolo treba zdvihnúť žeriavom a preložiť na druhé vozidlo, ktoré čakalo na tento náklad. Po zapojení všetkých zúčastnených, či to boli naši kolegovia, či to bola odťahovka, ktorá prišla a pomáhala s vyprosťovaním mechanizmami svojimi, taktiež policajné zložky a v neposlednom rade zhotoviteľ, ktorý prišiel naozaj na zavolanie a na veľmi rýchlom až expresnom čase nastúpili. Mašiny boli už od polnoci na mieste a čakalo sa na odstránenie prekážok, aby sa mohla opravovať vozovka. Vozovka išla dolu až do 18 cm, tak masívne bola poškodená tým požiarom. Za mnou vidíme už plnohodnotne opravenú vozovku. Už čakáme len nejaký technologický čas, aby sa mohlo nastriekať vodorovné dopravné značenie. Okrem toho ešte sa menili zvodidlá, ktoré boli poškodené. Vyťažovala sa zemina, ktorá bola kontaminovaná ropnými látkami. Toto všetko samozrejme v zmysle zákona bolo odstránené, nahradené novým materiálom, zvodidlá opravené a teraz už naozaj mi to príde tak, že už by sme mohli otvoriť, ale aby sme zase neublížili tej robote, ktorá tu bola odvedená, tak musíme chvíľu počkať a následne otvoríme úsek do plnohodnotnej prevádzky. Takže za mňa veľká vďaka všetkým zúčastneným a verím, že takéto akcie alebo takýchto akcií budeme čo najmenej, ale zase verím, že aj keď budú, tak budú takto dobre zvládnuté. Ďakujem.